Spojená škola Štefánikova 64 v Bardejove uplynulý piatok 26. januára už tradične zorganizovala Deň otvorených dverí. Práve v tento deň mohli žiaci základných škôl a verejnosť získať čo najviac informácií o možnostiach štúdia v rámci štvorročných študijných odborov, ale aj troj- i dvojročných učebných odboroch. Do propagácie školy sa zapojili najmä žiaci jednotlivých odborov pod vedením svojich učiteľov. Počas dňa boli sprístupnené okrem odborných učební novozrealizovaného chemického laboratória, telekom štúdia aj priestory knižnice a telocvične. Mnohí z návštevníkov so záujmom prijali informáciu o možnosti absolvovať počas štúdia vodičský kurz za výhodných podmienok. Spojená škola je vzdelávacou inštitúciou, ktorá poskytuje odborné vzdelávanie a odbornú prípravu na výkon povolania a prípravu na štúdium na vysokých školách. Spojená škola sa už niekoľko rokov zapája do systému duálneho vzdelávania, ktoré pomáha žiakom uplatniť sa na trhu práce. Priority školy sú rozvoj odborného vzdelávania a prípravy a jeho prepojenie s trhom práce.